Zlaté 60. Tak si bol rokový spevák, určite sme si to spolu rozdávali. Sú nenávratne preč. Suzet? Si to naozaj ty? Áno. Ale ich hippy priateľstvo... Ľudia sa menia, Suzet. Už nie som taká ako predtým. Je večné. Mama, správaš sa čudne. Nedokážeš si ani predstaviť, aká čudná dokážem byť. O, Pane Bože. Čo povieš? Vyzeráš lepšie ako za mladá. Susan Sarandon. Aké má naša mama tajomstvo? A Goldie Hawn. Bola zábavná. Kamarátka, ako sa patrí. V komédii... Boli sme... Groupies. Čo to znamená? Rockerky. Dnes o 20:35 na Pluske.